Ahojte, pozdravujem vás teraz z Podtatier. Dneska tu prebiehal Klimtest Day. Bol to deň hlavne pre vás, pre potenciálnych zákazníkov, aby ste si mohli vyskúšať oblečenie tejto značky americkej. Možno si spomínate, nedávno som publikoval video a test tohto oblečenia Badlands, ktoré som mal na test na 3 roky a bol som s ním aj v Tunisku, v Afrike a podobne. Toto oblečenie som vrátil a vlastne toto video točím len kvôli tomu, aby som vám povedal, že som dostal zapožičaný nový Badlands Pro. Toto je najnovší model tohtoročný, tak vám z krátkosti poviem, že aké sú vylepšenia alebo zmeny. Vlastne v klíme neustále pracujú na tom, aby tie oblečenia zlepšili. Toto je toho dôkazom. Tá podstata ostáva zachovaná a tá podstata je toto tu, Gore-Tex. Takže Klim je jedna z značiek, ktorá vám garantuje doživotnú záruku na toto oblečenie, čo sa týka kvality, na celkové prevedenie, zipsy, šitie, ale samozrejme aj membránu a Gore-Texovú teda membránu a 100% vodeodolnosť. Takže toto ostáva zachované. Tým, že je to prošel Gore-Tex, tak to oblečenie je dosť ťažké, čo sa týka váhy, ale Klim to má parádne vymyslené. Toto zostáva, že je zabudovaný ľadvinový pás, ktorý na seba prenesie veľkú časť tej hmotnosti. Na novom Badlance prepracovali množstvo vecí. Nové vetráky, väčšie, vymenili zipsy za takéto, ktoré sú oveľa robustnejšie, hrubšie. Ináč, keď chcete tú vodotesnosť, tak ten zips treba takto schovať do tohto vrecka, aby to bolo 100% teda vodotesné. Tie nasávacie otvory, ktoré sú vpredu na rukávoch, majú vzadu vlastne vývod. Takisto na chrbte je veľké vetranie. Tu vzadu zostala aj to vrecko veľké. Vrecko je aj tu. Tu je klasicky, tak ako u predchodcu, vrecko na tú ID kartu. Lepšie sú vyriešené aj tieto sťahováky. Ďalšia záležitosť, drobnosť, ale tuto sú také gumičky a takéto hačky na oboch stranách. Takže parádna vec, pretože môžete jazdiť takto a tuto máte v trojuholníku takýto veľký fakt vetrací otvor. Čiže keď je teplo, zasa ďalší spôsob, ako dostať čerstvý vzduch k sebe. Tým, že je to na tých gumičkách, vám to nejako nebráni, oveľa lepšie to. Je to pohodlnejšie. Predtým, keď tu boli cvoky, tak to bolo vlastne také tvrdé. Tá gumička sa poddá pri tom pohybe. Takže ďalej vnútri je zabudované vrecko napríklad aj na camelback. Takže takisto výhoda, môžete si ho tam zasunúť a nepotrebujete ten ruksak nosiť zvonku. Takže mnoho vylepšení, ktoré sa samozrejme preniesli aj na nohavice. Ostáva to, že nohavice sú široké, krásne sa naťahujú na čižmy a veľké vetráky vpredu, vzadu. Takže na jednej strane nepremokavý Gore-Tex prošiel, na druhej strane veľmi dobre na možnosť odvetrania, aby aj v tých teplých podmienkach sa dalo v tom prošeli vlastne vydržať. Toto sú dve veci, ktoré Klim robí naozaj dobre. Najlepšie na tom je, že takéto dni, ako sú dnes, keď jednoducho prší, vás vôbec neserú, vy sa môžete ísť voziť. Život je príliš krátky na to, aby ste sa nejako zdržovali a čakali na to, že či cez víkend bude alebo nebude dobré počasie, aby ste si išli zajazdiť. Takže ja nebudem zdržovať, budem v Klime jazdiť, budem ho testovať a určite po nejakom čase potom spravím recenziu aj na tento model. A my máme ešte dobré počasie, takže mám tu partiu, aby som ich nezdržoval. Ideme sa ešte si dobre zajazdiť. Tak vás všetkých pozdravujem a želám vám len to dobré na cestách, na vašich turistických výletoch. Majte sa pekne.